Na telefónnej linke mám Janu Majerníkovú, ja iba pripomeniem tým, ktorí nevedia. Jana je od tohto roku druhou profesionálnou bikini fitnesskou na slovenskej bikini fitness scéne. A aktuálne sme sa dozvedeli, že aj kvôli tomu, že prestúpila do pro kategórie, získala veľmi lukratívnu sponzorskú zmluvu. Takže Jana, ahoj. Ahoj. Poďme najprv rozprávať o tej zmluve a potom budeme rozprávať o tvojich cieľoch a plánoch v profesionálnom bikini fitness. Takže kto ťa vlastne oslovil a kvôli čomu? Oslovil ma v podstate, všetko to sa udialo tak rýchlo a aj sama som ešte z toho v šoku, ešte si v podstate dávam facky, či to je pravda. Ale dá sa povedať, že aj pravdu poviem, že ja na Facebook chodím už veľmi málo a hlavne tam chodím teda kvôli svojim fanúšikom na fanpage a nahadzovať nejaké tie novinky, aby tam sa niečo stále v podstate dialo. Do správ už veľmi nestíham ísť, aké tak vybavujem fakt len dôležité alebo rodinné záležitosti a väčšinou v podstate ani tie správy niekedy fakt nestíham pozrieť. Tentokrát to bolo tento týždeň, v podstate koncom týždňa som sa rozhodla, že idem pozrieť nejaké tie spravičky. Otvorila som správu jednu, ktorá ma tak zaujala hneď na prvý pohľad. Písal mi jeden pán z Maďarska, zamestnanec Skytechu, alebo čo to má celé tam akože aj pod palcom na starosti asi tých ľudí. A som v podstate si to prečítala a ponúkli mi zaujímavú ponuka tam bola, že mali by o mňa záujem, že ma videli v nejakých tých časopisoch, prezerali si môj profil a že som, zdá sa im moja tvár dosť zaujímavá, tak čo by som povedala na pomoc od nich a zároveň navzájom by sme si pomohli, že by boli mojimi sponzormi. Pýtali sa ma, či mám teda nejakého sponzora, no bohužiaľ už nemám, čo mi aj trošku ľúto, ale tak stalo sa, čo sa stalo. A asi aj práve preto ja stále hovorím, že všetko zlé je na niečo dobré. Reagovala som na tú správu, a nakoniec sme sa nejako cez víkend kontaktovali viac a cez víkend sme to celé v podstate dotiahli do konca. A dneska som bola v Budapešti podpísať zmluvu so spoločnosťou Skytech Nutrition. A je tam veľa takých vecí, čo ma teda dosť potešilo, aj ten ich prístup, tá rýchlosť toho všetkého, proste boli ochotní hneď všetko plniť, lebo dneska som mala cestu cez Budapešť, tak sme teda s priateľom, pretože priateľ je rozpráva maďarsky, ja trošku anglicky, tak sme to riešili najprv cez angličtinu, ale potom sme zistili, že v podstate môžeme po maďarsky, čo v tom je priateľ doma. Takže sme sa spýtali, či by to bolo možné uzavrieť ešte do nášho odletu na Arnold, keďže priateľ tam ide súťažiť, ja idem ako doprovod, no oni nedbali a hneď začali na tom pracovať a dneska teda cestou na západ, keďže aj tu máme prevádzku, sme sa zastavili v tej Budapešti, podpísali zmluvu, všetko bolo pripravené. Podľa mňa si vážia tých športovcov a naozaj som sa tam cítila fakt dobre. Mm-hmm. Nie je tajomstvom, že spoločnosť Skytech expanduje aj do zahraničia a aj kvôli tomu angažovali do svojho týmu niektoré známe tváre zo svetovej kulturistiky, napríklad sponzoru You, Cedrica McMillana. Máš informácie o tom, kto okrem teba bude ešte v Skytech týme? No, pozerala som si už ten tým v podstate hneď, cez víkend si tak celé prešla. Ja Skytech značku dosť dobre poznám, už som to aj chutnala. Určite sú vynikajúci aj čo sa týka výrobkov, teda tej športovej výživy, majú brutálne množstvo chuti a podľa mňa teda majú dosť široký sortiment toho všetkého. Chutí mi tá športová výživa od nich, takže ja už ich poznám, ale tak som si teraz tak podrobnejšie pozrela, že kto je v ich týme a takto. Tak čo viem, tak Zuzana Toldy, to je pro figur teda. Potom je tam Bettina Naď, ktorá síce súťažila aj v IFBB, teraz je asi nejakej inej federácii, ale ju tu dobre poznám, celkom milá a fajn baba, sme sa aj párkrát stretli osobne na nejakých tých súťažiach. A ešte veľa takých zaujímavých tvári a myslím si, že aj oni sú dosť takí priateľskí ľudia, čo som sa s nimi stretávala na tých súťažiach. Na tom stretnutí s vedením Skytechu bali ste sa aj o tvojich súťažných plánoch, kvôli tomu, že sponzor nielen, že dáva tomu športovcovi nejakú podporu, ale aj niečo od neho vyžaduje. Čo bude vyžadovať Skytech od teba? No, tak určite
bavili sme sa o tom, že kde by som teda chcela nastúpiť, kde by bol ten môj prodebut, tak určite to bude asi teda Žilina. Keďže je to u nás na Slovensku, tak už sa tam chystám. Už o to viac, keďže oni ma chcú teda budú ma podporovať, ja budem im robiť tvára. Som rada, že im môžem robiť tvár, tak na tú Žilinu chcem nastúpiť, ukázať sa v čo najlepšom svetle, aby som ani ich nesklamala, ani seba, ani všetkých, ktorí mi veria. No a mám tam určite do konca roka ešte do súťaží, ktoré chcem absolvovať. Či sa už týka za veľkou mlákov teda v Amerike, alebo potom aj na jeseň európske súťaže. Rátajú so mnou na rôzne výstavy, ako je FIBO a ďalšie. Takže určite toho bude dosť, kde teda budem spojený so Skytech Nutrition značkou. Tak ako počúvam, tak budeš pomerne dobré a veľa využiteľná a využitá. Poďme hovoriť o tvojej profesionálnej kariére, o vstupe do profesionálneho bikini fitness. Pravdu poviem, že reálne som o tom uvažovala už po majstrovstvách Európy. V podstate sme sa zbavili spolu o tom aj s tebou, s priateľom, no lenže ja som taká tvrdohlava, že podarilo sa mi tú Európu vyhrať a som mala také odhodlanie ísť ďalej, že ešte chcem, že chcem si vyskúšať ešte tú amatérskú dráhu. Nechcelo sa mi len to tak opustiť teda aj ten kolektív, aj to všetko, tie výpravy vonku, reprezentačné zrazy, ako tak som teda išla ešte aj na tú jeseň, ale určite toto bol môj cieľ od začiatku, stať sa raz profičkou. Keď som si teda vyskúšala, čo to je byť strieborná na svete, tak ma to v podstate pohltilo. Prišla som na to, že áno, to je tá cesta, ktorá ma baví, ktorá ma naplňa. A čo je snom každého súťažiaceho v tomto športe, podľa mňa, stať raz ako profi na tom stage v Las Vegas. Takže toto je aj môjim cieľom, sa raz dostať tam. No to neviem, či sa mi tento cieľ podarí, ale teda začiatok sa mi už podaril. Som sa stala tou profičkou, čo si veľmi vážim a cením. A ešte raz chcem poďakovať Slovenskej asociácii kulturistiky, fitness a silového trojboja na čele s pánom prezidentom Milanom Čížekom, že sa nám to teda podarilo dobaviť do úspešného konca. Som stala nakoniec tou profičkou vysnívanou a idem teda na to, uvidíme, čo dokáže medzi profičkami. Možno nič a možno, že zasvietim, no uvidíme. No čas ukáže. Niekam na osu. Presne, čas ukáže. Profesionálny debut sa uskutoční na Mozolani Classic 4, v rámci ktorého sa uskutoční aj súťaž Mozolani Pro Classic. To sme už niekoľkokrát spomínali, vlastne my to dookola promujeme. Máme tam v kategórii Bikini Fitness zatiaľ prihlásenú Anu Starodubcevú, to je absolútna víťazka Arnold Classic Amateur z minulého roku. Je tam Jana Majerníková samozrejme, je tam Nikola Vajterová, je tam Anna Virmajoky, je tam Michelle Brennan. A na súťaž sa pýtali aj niektoré americké bikini fitnessky. Aké budeš mať ambície, ktoré súvisia práve s Mozolani Pro Classic? No, keďže to bude moja úplne prvá súťaž, v prvom rade sa budem veľmi tešiť na všetky tie baby, ktoré sa tam spolu stretneme. Osobne sa poznám aj s Annou, aj s Michelle, ešte aj s Nikou. Takže sme kamarátky, si myslím. Tá súťaživosť tam je, ale určite sa na nich teším. A idem sa tam postaviť s tým, že chcem vyzerať tak, ako som ešte nevyzerala. V podstate na tej amatérskej scéne chcem vyzerať ešte lepšie, keďže som prešla do v podstate novej etapy v tomto športe, v tomto mojom živote. Tak chcem vyzerať úplne, nie úplne, ale ešte lepšie, ako som vyzerala v amatérkach. A toto je môj cieľ, vyzerať lepšie ako na tých amatérskych súťažiach. Trénerom je stále Marian Čambal, tak? Áno, trénerom je Marian Čambal, tak veľmi mi pomáha tým, že aj on ma tak stále vyzdvihne hore, keď už mám taký pocit, že ježiš, dúfam, že stíham to, dám to, a on mi tak povie stále, že ja ti verím, a keď mi on povie, že on mi verí, tak ja si potom verím ešte viac a za to mu chcem poďakovať a jemu som slúbila teda, že tá forma bude taká, aká ešte nebola, takže ideme do toho spolu a som rada, že je môjim trénerom, ale takisto chcem poďakovať aj priateľovi, teda snúbencovi, že pri mne naďalej stojí. Jak snúbencovi, niečo mi asi uniklo. Tak priateľ alebo snúbenec?
akož do Bože môj snúbenec, No, to znamená, že ktorého... schyľuje sa k svadbe. No, schyluje sa. A kedy bude svadba? A to už mám prezradiť. Ako, máme už nejaký ten termín, ale ešte asi nebudem úplne prezradzať, ale December, nie? je to v Väčšinou december. To je taká Vieš dobrá. čo? Vieš čo, my sme chceli v jeseni, no nakoľko aj tam potom chcem nejaké tie súťaže absolvovať, tak sa to nestíha. Posledná súťaž tam, ktorú by som na možno aj išla, je niekedy koncom novembra, tak potom tam je už aj advent a tak. A mojej mamine otcinovi, keď som povedala, že tak mami, asi až na ďalšiu jar, že už otco bol taký sklamaný, že tak stíhame to do leta? O, takže vraj to stíhame do leta. O, tak to asi stíhame do leta. No, Asi v lete bude svadba. v podstate je to jedno, kedy to bude, my sa určite svadby zúčastníme. Asi aj my. Oficiálne pozývam Izla s tým, teba Igor. Prídeme všetci, budeš veľmi milo prekvapená, koľko sa tam dovalia v tričkách Izlabu, takže určite tam dôjdeme. Vráťme sa k tomu SkyTech Nutrition. Spomenula si Zuzku Toldy. Zuza príde alebo nepríde súťažiť do Žiliny? No, nebudem hovoriť za ňu, nakoľko som nehovorila osobne s ňou, ale niečo sa tam také spomenulo, že mala by tam byť. No tak verím, že tam bude a že budeme tam teda spolu ako tým SkyTech. Tak to by bolo veľmi pekné. Rozprávali ste s vedením SkyTech Nutrition aj o Arnold Classic Amatér, kvôli tomu, že my tam odchádzame a je tam príležitosť k tomu, aby si realizovala v ich farbách už nejaké fotografovanie práve s tými americkými hviezdami, ktoré sú členmi toho SkyTech Nutrition týmu. No áno, aj presne, aj to je také super, že som prišla, hneď som obdržala tašku, plnú tašku s oblečením od SkyTechu, pekné tieločka s takými kratiskami, takže je ich tam kopu, takže budem si mať čo na seba hodiť, aby som v ich farbách teda tam žiarila. A teraz mi bolo navrhnuté, a či s tým vôbec súhlasím, pekne sa ma na to spýtali, vôbec do ničoho netlačia, že keď súhlasím, tak áno, keď nesúhlasím, tak nič sa nedieje. Bude tam nejaký kanadský fotograf, takže mal by ma tam fotiť. No tak uvidíme, že ako to celé bude prebiehať, ale určite už tam teda budú nejaké tie fotky pre SkyTech. Kanadský fotograf, no v Kanade mám kamaráta, volá sa Jason Breezy, nebude to náhodou on. Vieš čo, neviem, lebo myslím, že buď som meno prepočula, alebo ja som už bola taká úplne z toho celého, ani som tomu v podstate neverila, že fakt neviem, aké to bolo meno. Tak, zistíme si to. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Iba pripomeniem, pri telefóne som mal Janu Majerníkovú, aktuálnu čerstvú profesionálnu bikini fitnessku zo Slovenska, ktorá sa stala členkou SkyTech týmu. Janka, ďakujem pekne za rozhovor. Držím prsty, nech sa darí a verím, že tie úspechy, ktoré si dosiahla na amatérskej scéne, rovnaké úspechy budeš dosahovať aj na tej scéne profesionálnej. Ak budeme môcť, budeme sledovať aj tvoju profi kariéru v priamom úvodzovkách prenose, kvôli tomu, že chceli by sme sa zúčastňovať aj tých súťaží, na ktorých budeš súťažiť ty. Takže ďakujem za všetko, prajem všetko dobré. A ja ďakujem veľmi pekne aj SkyTech Nutrition, že ma zobrali k sebe, teda aj tebe za rozhovor, aj za všetko teda. Pozdravujem všetkých. Ahoj.